Dobrý deň, ahojte, opäť vás zdravím z Hurgady a tento raz s dvoma príbehmi mojich sledujúcich, ktoré rozhodne stoja za to, pretože sa úplne vymykajú všetkým tým klasickým, smutným príbehom, ktoré mi ženy posielajú a hovoria v nich o tom, ako ich oklamali alebo im zlomili srdce nejakí Egypťania. Tak tieto príbehy budú z úplne iného súdka a budú o sile žien, o tom, že keď sa ženská nahnevá, tak každý chlap vrátane toho egyptského musí byť v pozore. No heslom týchto príbehov je skrátka ženy v akcii a pomsta býva sladká. Tak poďme na to. Pretože je Egypt už 20 rokov mojou milovanou destináciou, chcela by som sa podeliť o príbeh, v ktorom som si zahrala síce vedľajšiu, ale za to veľmi dôležitú úlohu. Ako to už býva, kamarátka úplne prepadla jednému egyptskému chlapíkovi, čo vám poviem, klasický playboy z hotelového baru. Márne boli moje snahy ju vrátiť naspäť nohami na zem, len som sledovala, ako to ide presne podľa scenára. Mega záujem pri prvej návšteve hotela, pri dvorení, obletovaní, potom vytrvalé písanie, no a následne sťažovanie sa na nedostatok peňazí, prosba o peniaze na kredit, na nový telefón, no klasika. Až došlo na chorobu v rodine. Musím povedať, že obratnosť komunikácie bola u tohto chlapca skvelá. Kamarátka mala pocit, že robí dobro, a všetko zo svojej vlastnej vôle a rada. Keď už čiastky pomoci boli naozaj vysoké, začínala som mať hnev aj na ňu a rozhodla som sa ho otestovať a zistiť, aký naozaj je. Jazdím do Egypta často, tak sme si so sestrou vybrali zámerne hotel tohto chlapíka. A čo myslíte? Netrvalo ani 2 dni, a ja som bola jeho veľkou životnou láskou. Po odlete začala čula konverzácia, zisťovania mojich finančných a rodinných pomerov a tiež konfrontácia s kamarátkou a zrodil sa plán. Aspoň trošku mu dať poza uši. A ja som sa stala zrazu dobre zaistenou a absolútne zamilovanou ženou. Záujem o mňa bol zrazu ešte väčší. Nejaký čas sme túto hru hrali. Nie len egyptskí obchodníci s láskou majú vytrvalosť, aj naštvaté ženy vedia skvele hrať. Prišiel čas na pomstu. Zlomila som zámerne svoju platobnú kartu a plakala mu na hoteli, že nemôžem zaplatiť výdavky, nemám možnosť si nechať poslať nejaké peniaze. Až sa rozhodol, že mi peniaze požičia s tým, že mu ich hneď vrátim, no a samozrejme budem aj štedrá za to, že mi takto pomohol, hoci sám chudáčik je bez peňazí. Tá čiastka samozrejme nebola tak vysoká ako suma, ktorú do neho investovala kamarátka, no ale stálo to za to. Do toho hotela inak stále jazdím, mám v ňom už slušné renomé. Aj ten barový biznismen v hoteli stále pracuje a pravdepodobne stále ešte obľubuje cudzinky. Nakoniec sme to spolu s ním nejako vykomunikovali a teraz sa z tejto epizódy už iba smejeme. Musím na obranu egyptských mužov povedať, že pokiaľ žena ukáže svoju cenu a neponižuje tým nejako toho muža, chlap to vie naozaj oceniť. Vždy, keď prídeme do Egypta niekam, kde nás nikto nepozná a začne podobné naháňanie a oblbovanie, sme už takmer 50-ničky, tak hneď prvý deň im dáme najavo, že snaha u nás je úplne zbytočná. No a kamarátka, chvíľu si liečila zlomené srdce a teraz už 2 roky má fajn chlapa zo Slovenska. Aj napriek tomu, čo sa jej stalo, zostala Egyptu verná a v lete letíme všetci do Egypta opäť, len teda do iného hotela. Tak ďakujem za tento osviežujúci, vtipný príbeh, pretože naozaj po tej záplave tých smutných love story, ktoré končia nielen teda zlomeným srdcom, ale aj častokrát vybieleným bankovým účtom, je naozaj krásne vidieť, že ženy, ktoré pochopia tú egyptskú mentalitu, ktoré si presne určia hranice
a ktoré sú nedobytné ako také pevnosti, si môžu v Egypte naozaj nájsť aj kamarátov, aj užiť parádnu dovolenku a nikto ich obťažovať nebude. Nechcem tým povedať, že vždy je to iba chyba tých turistiek, že sú obťažované, lebo jasné, že Egypťania to skúšajú z každej strany na každú, ale ak si tie hranice neurčíte, tak oni akýkoľvek náznak si hneď interpretujú do toho, že máte záujem, že ich chcete a začnú si dovoľovať. A teraz je pred nami druhý príbeh. Ten je fantastický, zase trošku z iného súdka, pretože hovorí o tom, že ešte pred pár rokmi, konkrétne pred 14 rokmi, to v Hurgade a v Egypte a v iných letoviskách fungovalo úplne inak s tými ženami, ako to funguje dnes. Pretože vtedy, aspoň podľa dopisu mojej sledovateľky, muži, ak chceli mať niečo s nejakou cudzinkou, tak oni boli tí, ktorí tie baby pozývali, kupovali im darčeky a v podstate si ich platili ako keby. To až doba zmenila a zrejme tie cudzinky na tom tiež majú svoj podiel, že tie egyptskí muži v tomto úplne zleniveli a v podstate už iba čakajú, kedy im tie ženy nielenže naskáču do postele, ale kedy im za to ešte aj budú platiť oni a dávať darčeky a nie, aby Egypťan vôbec vyťahol čo je len peňaženku. Takže doba sa veľmi zmenila, samozrejme veľmi k zlému pre nás cudzinky a ženy všeobecne v Egypte, najmä v turistických centrách. No ale poďme si pripomenúť, ako to bolo, keď to takto nebolo. Pred 14 rokmi som bola v hoteli Seagull na dovolenke 12 dní s kamarátkou a zažili sme tam naozaj všeličo. Boli tam Češky, ktoré poriadne vystrajali. Oproti hotelu bola rozostávaná budova, kde sa stretávali s miestnymi mužmi, odchádzali za nimi večer po zotmení. My sme sedávali pri hudbe v hale a po polnoci sme ich videli, ako sa vracali s plnými igelitkami, obzerali sa, či ich nikto nevidí a šup rýchlo do výťahu. Na pláži do obeda sa potom bavili, že ako dobre pochodili, čo všetko im chlapi pokúpili, že ako sa im to páči a ako odletia domov s plnými kuframi. Dva dni pred odchodom bolo v hale zrazu o polnoci veľmi rušno, lebo jedna z nich prišla v roztrhaných šatách a s plačom a krikom, že nech všetci okamžite volajú políciu. No, čo chceli, to dostali. Po dvoch rokoch sme znovu prišli do Hurgady, znovu do Seagullu, lebo sa nám tam páčilo. Raz večer sme len tak po večeri vybehli z hotela a pozerali si výklady. Boli tam krásne topánočky, tak sme vošli do obchodu, ja som sa rozplývala, aké sú krásne a obchodník povedal, že však nech si ich kúpim. Rozumela som mu, lebo hovoril československy. A ja, že nemám so sebou peniaze, že som len tak vybehla z hotela. A on na to, bude zábava, budú peniaze a začal ma obchytkávať, aby som vedela, ako tú zábavu myslí, a volať na rande. Nevedela som, ako sa ho zbaviť, tak som mu sľúbila, že na druhý deň prídem za ním o 10. No a na druhý deň sme boli s kamarátkou zvedavé, či tam on naozaj príde. A veru tam bol. Videli sme ho, ako sa nervózne prechádza, obzerá, tak sme prešli rýchlo na druhú stranu, aby nás nezbadal. To som už dostala aj celkom strach, že nás uvidí. Sledovali sme ho asi hodinu, stále tam čakal. Ostatné dni sme radšej chodili opačným smerom. No, poviem vám, keby som nebola vydatá, tak by som možno aj mala pokušenie. Bol to fakt pekný chlap, no a tie krásne oči. Môj muž so mnou nechcel chodiť k moru, že čo tam bude robiť, tak som chodievala takto s kamoškou, boli sme spolu 15 krát. Manžel však minulý rok zmenil postoj a zrazu cestovať chce. V Egypte sme spolu ale ešte neboli. S ním, ale aj tak, takéto bláznivé príhody určite nezažijem. Tak s manželmi asi nie, predsa len tí Egypťania majú úctu, ak prídete s nejakým mužom, či to je váš otec, váš brat, váš syn, no a samozrejme, ak je to váš priateľ alebo váš manžel, tak si nedovolia. Ale veľmi, veľmi ďakujem za tento príbeh, pretože za posledné roky počúvam iba príbehy o tom, ako tí Egypťania ťahajú peniaze a darčeky od nás, žien, Sloveniek a iných cudziniek.
a nie, že by oni rozdávali tie darčeky. Takže opäť niečo nové aj pre mňa, za čo sa veľmi teším a budem sa tešiť aj na vás. Ak máte nejaký príbeh s Egypťanom alebo z Egypta, tak šup sem s ním. Všetky kontakty na mňa nájdete v popisku tohto videa tuto dole, keď ho rozkliknete. Samozrejme, môžete mi dať vedieť rovnako ako nám všetkým, ktorí sledujeme toto video, aj do komentárov svoje zážitky. Veľmi vám ďakujem za priazeň, ktorú mi prejavujete a budem sa na vás tešiť aj na budúce. Takže, aby vám ani jedno video neuniklo, tak vás poprosím o odber môjho YouTube kanálu. Samozrejme, ak sa vám videjko páčilo, tak o like. No a vidíme sa na budúce. Prajem ešte krásny zvyšok dňa.